Ahoj, Tomáš. Po strašne dlhom čase nové video a dneska vám niečo povieme o nových kurníkoch, ktoré som vyrobil. Tak chov sa nám trošku rozrastol a bolo potreba vyriešiť nejaké druhové slepice. Z tých pár maránsiek sa nám to rozrastlo na nejakých asi 30 sliepok plus nejaké morky. No a keďže som chcel, aby sme mali čistokrvné slepice, tak som potreboval vyriešiť, kde ich oddelím a zavrem, aby mi tí kohúti nechodili kade tade. Tak sme vyrobili nové voliery. Je tu 5 volier nachystaných, teraz aktuálne sú funkčné zatiaľ 2. A každá má svoj vlastný kurník. Bude taký dvojkurník, kde by to bolo efektívne jednak materiálovo a jednak aj tepelne pre tie slepice. Takže chov sme rozšírili o čistokrvnú partu maránsiek, lebo tie prvé boli neúplne čisté, som zistil. Takže som kúpil nejaké vajíčka, nejaké kuriatka. Máme čistokrvného nepríbuzného kohúta. No a plus, to bol vlašák, tak plus máme vlašky jarabičie, ďalší samostatný kmen zase s nepríbuzným kohútom, takže momentálne 2 čistokrvné kmene. Každá táto parta je vo svojom vlastnom kurníku. Snažil som sa to vyrobiť, aby to bolo čo jednak najjednoduchšie na výrobu, čo sa týka materiálu, ale tiež, aby to trošku vyzeralo aj fungovalo z nejakého dlhodobého hľadiska. Takže materiál som zvolil nosné prvky. Nosné prvky sú smrekové hranolky a celé to je oplaštené borovicovou vodizornou preglejkou, plus je to celé natreté akrylatovými farbami, tak aby to zase nejaký čas vydržalo. Celý ten kurník bude, nebudeme mať kurník a šopu, my budeme mať kurník v šope, lebo tu dorábame takú malú stodolu a pod časťou takého prístrežku budú vlastne schované všetky tie kurníky, takže čiastočne budú mať slepice prekrytý výbeh a zároveň v tom prekrytom priestore bude aj samotné kurníky. Všetky tie voliery sú spravené tak, že majú takéto podhrabové dosky ako základ, aby sa slepice nedostali von. Rozmer každej tej voliery je 2x5 metrov, takže 10 metrov štvorcových. Klasicky železné stĺpiky z materiálu, ktorý nám tu zostal, tak sme ich nafarbili, posadili do betónu. Súčasťou vlastne toho oplotenia tých volier je aj takáto konštrukcia na kurník, je to vlastne z takýchto 50 na 50 dinglov spravené, je to navarené vlastne na stĺpíku, tu na stĺpíku a tým pádom vlastne to pekne drží. Kurník sa na to vlastne vyloží hore a nejakým spôsobom vlastne už tu není žiadna ďalšia noha, nič tu nezavadzá pre nejakú manipuláciu, keď človek potrebuje pod to vliesť, tak je to veľmi, veľmi praktické. Kurník je robený tak, aby bol čo najefektívnejšie využitý celý priestor. Ivan nám tady do toho nadáva, maránskový kohút sa volá Ivan. Tak sme ho dvihli takto hore, je to asi 80 cm vyvýšené. Trošku som sa toho obával, že ako sa tie slepice naučia hore chodiť, ale krásne chodia po tých roštoch, úplne v pohode to zvládli. No a tým pádom majú naozaj veľa placu vlastne dole, že nemajú nejaký ubratý priestor z voliery a plus teda majú vlastne ako druhé poschodie samotný kurník, ktorý im vlastne pridáva ďalší priestor. Na čistenie podstielky sú takéto veľké dvere, sa to celé otvoria, sem sa dá fúrik dole, no a normálne motikou sa to vyhodí von, keď to bude už teda špinavé, ale ja myslím, že pol roka to asi zvládnu, tie slepice, je tam v podstate celý 120 litrový meghoblin daný dovnútra, takže to než ako sa nejak úplne ako zlikviduje, tak to chvíľu potrvá. Tu je prístup k znáškovým hniezdám, tu sa dá celé otvoriť, je tu takýto umelý trávnik, sa mi to celkom osvedčilo. A aby sa dalo dobre čistiť, tak som sem dal tieto štipce z klasického papierového zakladača alebo z takej tej podložky, neviem, ako sa to volá, na čistenie. Krásne sa to len takto vyhodí a naspäť funguje to.
No a vajíčko sa vlastne zgúla takto dole a zostane v tejto časti dolnej. Nejak to nenadväčšuje tu na priestor, toho kurníka nič tu netrčí, je to stále pekne v jednej rovine, celé to hniezdo je vnútri a slepice sa tam vlastne nedostanú k tomu. Tu je ešte okno, vetračka, ktorá sa dá v lete otvoriť a v zime je zatvorená, je zalexanovaná, zasitovaná, aby sa tam nedostal nejaký predátor. Takže takto sa to dá tu na letná verzia a zimná verzia zatvorená. No a to isté vlastne je tu na cez kopírák len zrkadlovo otočené. Druhý kurník pre druhú partiu sliepok. Takže vlastne majú spoločnú stenu, tým pádom majú viacej tepla. Celý strop toho kurníku je zateplený 2 cm hobrou, drevenou izoláciou, na spodu majú 15 cm hoblín, boky sú celé zakryté. Celé to je znútra nafarbené takou bielou latexovou farbou, aby sa to ľahko udržiavalo, aby tam bolo čo najmenej špár kvôli čmelíkovi. Krmenie je tak robené, aby bolo prístupné bez vstupu do voliery. Tu sa otvoria takéto dvere a dá sa sem dostať, vlastne vytiahne sa krmítko alebo aj nádoba na vodu, napájačka a krásne sa dostaneme dovnútra bez toho, aby sme chodili niekam dovnútra medzi slepice. Všade som čítal, že tie vlašky arabičie sú také dosť divoké a také, ale mi dojdú ako veľmi akože krotké, pokojné, dajú sa mi v pôde chytiť a že vôbec nemajú nejaký problém s tým sa nechať dochočiť, žerú mi z ruky úplne v pohode, takže ako mi dojdú také naozaj krásne slepice, sú také prírodné, výborná znáška, majú krásne biele vajíčka, asi váhy okolo 60 gramov, niektoré menšie, niektoré väčšie, takže ja som veľmi spokojný, máme ich tu 7 plus kohúta, takže sa darí, pekne hovkajú. Díle som spravil z takého pletiva, ktoré som mal na dielni zostaté, z neviem ani už čoho, a z takých agatových hranolkov, aby to zase niečo vydržalo, ten agát je v podstate nezničiteľný, je to vlastne len položené, dá sa to krásne odtiaľ zobrať preč. No a tu majú hlavný vstup slepice dovnútra, je tam takáto žalúzia, alebo ak by som to nazval, je to proti vetru a proti teplu, takže sa krásne cez to naučili chodiť dovnútra. Spravil som to tak, že vlastne najprv som im tam dal nejaké 2-3 z každej strany a po týždni som im tam stále pridával, takže vlastne teraz to je zavreté úplne a krásne cez to chodia tie slepice. Tu sú takéto veľké centrálne dvere, majú 60 cm na šírku a výšku celého kurníka, že na nejaký prístup na čistenie alebo tak, dá sa dostať bydlám. Tie bydlá sú vyťahovacie, takže dá sa úplne jednoducho to bydlo takto vyhodiť von. Tam taký účkový zámok vnútri, do ktorého sa to vloží, tak keď to treba čistiť, tak je to veľmi jednoduché. Podstielka, zátyky takéto spružinové, aby sa to ľahko zatváralo. Na to som sa len takto jednoducho položí, krásne to funguje. Krmitka som zvolil nášlapné, konkrétne verziu na 20 kg krmiva, aby som naozaj nemusel, proste keď ideme na dovolenku, tak týždeň, 10 dní to má na starosti, proste sa to naladuje a funguje to. Ešte tomu pribudne napájačka, ktorá bude niplová a aj vyhrievaná na zimu, aby im nezamrzala voda. Takže ešte to musím vyrobiť, ale zatiaľ v tejto verzii. Takže takto máme tu 2 kmene sliepoček. Aktuálne zberám vajíčka do liahne, tak vám spravíme ďalšie video ešte o liahnutí. To sme takisto minulý rok rozbehli liaheň. No a chystám ešte ďalší kmeň, to budú Sussexky, ktoré by mali pribudnúť do tej ďalšej voliery, ktorá by tu mohla v priebehu nejakého mesiaca možno vzniknúť. A tým pádom budú 3 kmene. Jedni budú na vajíčka, to sú vlašky, potom na špeciálne hnedé vajíčka sú maránsky a na mäso budú Sussexky. No ak sa ti páčil ten kurník, tak kľudne som otvorený v spolupráci, že by som pre teba nejaký taký stlkol, narezal, zmontoval.
a mohol by si sa tešiť tiež z nejakého nového kurníku. Ak sa ti páčia tieto videá, tak neváhaj lajkovať, zdieľať. Ahoj.